Takže čaute ľudia, vítam mojho nového videa a dneska je to Minecraft s kým? So Slenčom, čaute ľudia. No a dneska budeme natáčať survival a ľudia, pýtate sa, že prečo už máme toľko vecí. Môžeš to vysvetliť? Proste sa nám pokazilo natáčanie a všetko bolo iba vidno, že čierno a bolo iba trochu počuť zvuk, takže asi 20 minút natáčania alebo 30 bolo úplne zbytočných a preto máme až toľko vecí proste už spravených, takže... No presne tak a po dobu... A to je creeper! To bojím! Nie. Ja viem ako ho zabiť. Dobre. A počas toho, ako Snatch bude pracovať na dome, tak ja chvíľku budem vysvetľovať, že čo sa v tom prvom dieli stalo. No, takže... ľudia, stalo sa to, že spavnili sme sa na celkom v pohode síde a sme išli nejakým random smerom a našli sme na dedinu a z dediny sme si vybrali zo pár vecí, vďaka ktorým sme celkom v pohode. A tak no, potom sme si tam všetko vybrali, postele. A našli sme aj stroskotanú loď, keby dačo, hej? No, dokonca aj to. A potom sme našli tento celkom v pohode seed tiež. Teda seed, no. Toto miesto, kde sme vysekali zo pár stromov a sme si tu ako keby načrtli lopatkou, ako budeme stavať dom. Takže toto bude náš dom. A tu budú takto schody na ako strechu domu, že toto všetko sa tam stalo, hej, a tak no. Je škoda toho prvého dielu, ale aspoň tento druhý bude v pohode, dúfam. No. Prosím ťa, skontroluj to teraz, či... No práve teraz sa kúkam na OBS, ale malo by to byť v pohode všetko. Ak to nebude, ja sa zobím. Takže tak ľudia, už máme skoro plný inventár, ak si nevšimli. Ja si tu idem vykraftiť konečne kamenný meč, pretože s týmto dreveným sa to fakt nedalo. Tak, kde sú tyčky? Tu sú. OK, mám kamenný meč konečne. No a mám iba 18 oak logov, takže... A to ideme takto nízke, alebo čo? Či to bude len jedno poschodie? Hej. Ja by som dal jedno poschodie 4, pretože keď tu dáme strechu, tak moc nebudeme... Proste, no. Ale by som dal dvojposchodový dom. Bude dvojposchodový, sa neboj. Kámo, ak si to vyskočilo. Tu si podložil blok ďalší, prosím. Ok, tu sú 3 a... No tak síce... Tu som to trošku Nemám lopatku ešte, tak to je jedno. To je jedno. Potom hento spravím proste. Kámo, srčka. Takže tak, ešte tu treba pridať, tak. Ešte tu, ale no, proste, no dám si toto. To bude dobrý barak, ty. No, dúfam. Chleba, poď sem. Počkaj, tu je 5 blokov. Jaj, Lopatku, tak. Sem som tu trošku posral. Sem tu už rastie. Počkaj, ešte sem, nie? Tam sú 4. Jaj? No, ale sem. A tu by mohol byť také dvere, vieš, že... Na záhradku. Aby sme mohli sa dostať na záhradku. A na druhom poschodí na balkón. Ale vlastne neviem, či bude balkón. No, vlastne čo? To jedno, balkón bude asi tam. Na stromy, výhľad. Ako fakt? Si spadol? Že ako fakt? Som sa netrafil na toto. Ďakujem. 1, 2, 3, 4, počkaj, ešte sem treba jedno, či? Hej. Kam presne, aha, vlastne ja som dal 5. Tak. Kam ja rozmýšľam, či to pospájam medzi tými drevami, vieš. No, hej. Ale vlastne sem, to je... Že takto vieš. Aha, ja by som to nedal. To je sačka. Lebo veľa dreva by to aj hento zobral. No proste poďme takto pospájať, ja. Myslím pospájať ako toto. Kámo, ja vidím ako keby už začínala noc a asi aj začína. No, hej, začína. Kúpneš na to slnko. Ja idem asi... Kde spravíme doma, nie hento? Som dal takto okno, vieš. No ale tu budú dvere, nie? Ja hej, vlastne. Okno, tak ok. Hej, vlastne sem na takej chodbičke ako keby. No to by bolo pohode celkom. Mi to začína páčiť, kámo. No sme aj nezačali, ani. Okno by som dal asi aj sem. Potom... No to ešte uvidím, tyhle. Ale počkaj. A medzi tými... A počkaj, nie vlastne asi, či... Ale počkaj, sem to je... No ako to dáme? Aha. Tak. Okno bude asi aj... Ja neviem, zatiaľ dám iba jednu vrstvu, ako keby ja. Aj by som dal takto, vieš. A prečo to neťažím so sekerou? Sem budú tie dvere, no.
Kámo, kúkaj, sem bude, neviem čo. Sem do týchto rohov, keď tu je také miestečko, by som dal vlastne, no, nejaký hajzel. Čo? Sem je také miestečko, kámo, neviem, či to takto naháme. Hajzel, kámo. No tam je také miestečko, Len- vieš, tak. Sú to tam len tak proste spravil. Nevieš čo, ja by som tu dal ako keby, aha, to je nič. Má napadlo, že tu dáme tie glowstony, alebo čo to je, tie lampy, alebo čo to je. Takto do bokov, ale... Ešte okno by som dal sem dade. Ja by som spravil asi... Kam Jak tu sa to budú volá? okná všade. By som z podlahy spravil, či podlahu by som spravil zo... Mne sa páči drevená podľa. Stone brickov by som spravil, hej. OK. Aby to nebolo celé, vieš, také, že drevo iba. Ja dám strechu len takto a ešte vymyslím, kde bude okno. Či to vôbec bude. Kámo, sem je úplne miestečko. OK. Proste. Len kámo, sem je také fajné miestečko proste. Kámo, to čo? Taký cozy. Ja mám rád také, ľudia neviem ako vy, ale ja mám rád také ako keby útulné miestečka. Sice toto okno, keby tu nebolo, tak to je úplne kámo. Kámo, kto by nemal rád útulné miestečka, ty vole. Však. Lenže niektorí ľudia sú takí, že keby tu boli dvere, no tak, že vieš, také malé priestory proste, tak ľuďom to príde, je to taká choroba, neviem ak sa volá. Neurážam tých ľudí, samozrejme, čo to majú. Ja ale... viem aká, to že proste, dačo na to, nie? Asi, ja fakt neviem. Ale je to taká choroba, no proste chápeme všetci. Neurážam tých ľudí, len kámo, neviem, proste útulné miestečka, však to je úplne kámo dobré. Ja by som tu dal ešte taký koberec normálne, ty. A to víš asi. ja by som dal, no. Ja už idem začínať robiť. Ok, len tieto okná Kopať. by som dal... Kámo, to vyzerá docela dobrý Kámo, dom. to tu úplne parádne vyzerá, ty ma. Potom tu dáme, potom vykraftíme stone bricky a dáme proste to ako na podlahu, no. Alebo môžeme spraviť, počkaj. Napadlo, že by sme mohli dať, že 3x stone bricky a 3x taký iný blok, vieš. No, čo ja viem, tak... Že by sa to striedalo, že po troch. Viem, ale, no, čo ja viem. Alebo ja neviem, kámo. Ty vole. Sa teším, keď to bude dokončené. A, Dobre, ja idem asi už zatiaľ ťažiť, hej. Kde mám spraviť, vole, do bani? jaj, čo ja Chod, viem. počkaj, idem si spraviť lopatu. Aj krompáč, hlavne. Vieš čo, Kámo, ja mám hrozne veľa vecí. Na čom Ja je tiež. kvietok, ty vole, dáky? Ja mám saplingy, ale to na spálenie proste. Pesok Vieš čo? kvietkov. Ja si idem vykraftiť ešte jednu lopatu a idem piesok ťažiť, dade. Kámo, ja mám úplne hunger, kde to je. Idem stále Je nejak tvor- rovno. Á, to je piesok. Tak kde mám spraviť ten hento obchod? No, kde sú tie dva, nie? Ale myslíš, kde? Do bane? Hej, Jaj, no, hoci kde? alebo vieš čo, kde budeme mať tie schody vonku na to druhé patro, tak by sme mohli dať medzi to... Aha, to je Enderman, idem ho zabiť. Rovno. Nech máme Enderpearl. No. Počkaj, Možno. Možno budem trpieť. neviem. No ľudia, ešte dôležitá zmienka. V tom prvom diele sme chceli zabiť Iron Golema. No, Slenge ho chcel zabiť. Aj sme ho zabili, hej. No, zabili sme ho, ale dvakrát si chcípnul, kámo. Vieš, raz som dal hento, do ryti, ja som sa posral, poď sem vole. Kde je ten postih? Piesok? Či Enderman? Hej. Kale, Enderpearl a dokonca aj grassblock, ty vole. OK. Kamo, ak ju použiješ, ty vole, raz, tak ťa dokrútim, ty vole. A prečo by som nemal použiť? OK, takže idem upiec piesok. Kámo, piesok, ty vole. No kámo, tak tie saplinky sa míňajú, ale že bomby, ty vole. Ale aspoň ich spalím, no. Každý ešte jednu pec asi. Tu máš birč, aj, počkaj, ja tam dám. Ale počkaj, ideme spraviť tenké okna, alebo... Tenké. Ja tiež, kamo, mi sa to viacej páči. No idem sa kúknúť. Počkaj, stone bricky sa kraftia. Tu musíš vykraftiť najskôr stone, či vypiesť stone. Jaj, kámo. A z toho stone bricky. No tak to... Do 4 stoneov. No tak... Ale ja chcem použiť tie saplingy do prdele. Čakaj, to sa vypália za chvíľu. Len to musíš upiecť, nie? Tie kamene. Hej. Dnesky to zlo sa mne. Prdele, to je ako si dlho sa tie... Si debil. Ja som povedal ďalšie, vole. Kamo, čo? No. lava bucket, keď máš, tak to môžeš dať do pece, ale to ti tak až môže vypiesť. Kámo, ty čo? Iba teraz sa minul, kámo, ako jedno uhlie. Ja to mám pocit, že až 16 hento. Nejak tak, 16 sa minul, no. Tak kde mám spraviť ten hento vchod potom? Vchod, čakaj, tak ideme pohľadať niečo. Ja by som dať, neviem či úplne vedľa domu, ale asi hej. Ja by som spravil takú cestičku, kámo. Niekde sem by Vieš. som ten vchod urobil. A že by sme spravili, alebo ja by som takto vyťažil, aj.
Ty. Ale dade sem byl. Sem dade. Veď hej, viem. Ale ja by som vyťažil, vieš? Nech to tam není také divné. Kámo, včelu ja nejdem zabíjať. Ja ho proste kámo nahám žiť. Stále. Ja na teba skôr zabije ty. Ja viem, ona tu furt beha. Od začiatku kámo. Ona ti dá poison ty. Mi dá keď poison, ja viem, ale tak... Nie úplne taký, že chcípnu. Poison by ťa nemal zabiť na poslednom No srdiečku. to viem, ale kebyže tu bol taký skeleton, tak som prvý. Ale mám pocit, že keby ťa hitla tá včela ešte raz, aj keď máš na posledné srdiečko, tak by ťa zabila už. Nie som si istý. Asi no, len ja som taký profík. Mám zabije. Počkaj. Ja mám stále tie 3 irony a... Dobre, tak. Hlavne nech nenájdem Vardena, ty Oh vole. yes! Vardena, kámo, tak... To by som robil z toho nejaký meme, ty vole, short. Že tam, že na tom Vardenovi bola trollface. Ok, ja som si urobil štít. Varden je, mám pocit, že silnejší než Ender Drak. Hej je. A tak to prečo ty vole spraviť takého silného, ty vole? Nechápem. Však. Ale tego není boss, či? Sa mi zdá. Či je? On je boss, ale... Proste... Ale to není hlavný boss. Že... Ender Drak by mal byť minimálne 2-krát silnejší, ty. Však. Som si urobil štít, hej. Mal byť najsilnejší mob vo hre. Hej, že som ťa počul, že si spravil. Kam ja mám 3 staky hliny. Okej, kam zasa to vypálilo, ty vole. Okej, jedno drevo tu dám. Tak Mohol som to- tam na tyčku, že? Ja mám stak tých tenkých. Si to už máš, ty vole? Hej. Aj. A mne by sa viacej páčili tie sivé oká, kámo. No ale možno aj mne, kámo, len to by sme tu boli tak 2 roky. To by sa mi nechcelo robiť. Aj mne. Mám, už nemám nič. Tak, zasa začína noc. A máme postele. Už skeleton po mne páli, ty ve. Iba taký šíp, ty ve, vidím zapichnutý, ty ve. Kámo, to sú všade hliny okolo domu, ty vole. Už si urobil všetko. Aha, no tak tiež vidím nejaký šíp, no. Oh no. Oh no. Ja som vyspať. Ale neviem, či budem môcť. Oh, yes. Vlastne ja som mal ten štít, kámo, ja som videl. Ja mám ešte 30 týchto. Ok, ľudia, ja som si urobil česku, pretože kámo mám fakt veľa vecí. Zvon tu dám tu toto. Čo ja Tiež tu viem. dám také veci, ty ve. Ja mám dosť veľa vecí, ktoré potrebujem, takže... Tak. Keď to Sve. mám se... Dobre, ja idem asi už ťažiť. Takže Sledge ide ťažiť a tu máme ešte tieto tu okna a sand, takže to nám asi nejde tu, do česky. Tak to... Ja tu ešte Ender Pearl, kámo. Ešte som si všimol, dobre. Idem použiť, čau. Nie, kámo. Tak tam nebude, ty ve. Počkaj, vlastne a ešte aj tento komposter dám sem. Tak a spravím takto drone. A tu urobím A uhlie, kámo. nejakú dobrú vec. Kamo, vole, ten štít má sériu už fakt. Ale Tak mi ho daj. neviem, len keď takto stávam, no tak Tak si ho daj preč. ja som si ho Že dal, do inventára. som si ho dal dopiť. Mám kámo 500 uhlia. Ok, že by som robil takto, kamo, a neviem, to vypadá celkom na hovno. Tak to Ukáž? dám ešte. A ešte to nie je dokončené. Čakaj, Ale to kámo. vyzerá ako trón. Ty ve dáky. No má ako trón dák, ty ve. Dron. Trón. Ja aj trón. Uhlie, kámo, koľko uhlia tam je? Tu dám torčku. Ešte som nevyťahol. Ja mám 10 zatiaľ, ty ve. Som si spravil torčky. Ja som tu dal, ty ve, dirt miesto torčky. Ok, čo som chcel? Jaj. Počkaj, čo som chcel? Jaj. Ja vykraftím sedačky. 4, no to bude asi... Sedačky. Sedačky, Čo? kámo, schody, vole. Si Ja debil. keď som bol malý, ja som to vždycky volal sedačky. Dobre. Idem zastávať túto dielu. Nie, vlastne, kámo, drevené asi nie. Počkaj, tam dám Ja- torčku, nech tam nie je spawner, ty. Ja tam dám kamenné, kámo. Schody, teda, no hej, schody. Kámo, ako fakt. Vlastne, kámo, ne. No teraz sme našli, keď nechceme, a kámo, keď chcem nájsť jaskyňu, tak hlavne, že tam nikde není. Ešte s vodou, ty ve, dračka. Počká, toto vyťažím, aby to bolo také väčšie. Sice tu bude hlina hore, ale to nie. Nekonečný zdroj vody tu je ešte, ty. Ja, že prečo tu je také hento, ty. Raw copper. Dobre, tak toto trošku vyťažím, tento copper, no. Si to zastávať tento. Takže vidím to stavať. Tak. Dobre. Čiže zastávať vlastne. Ať som tam vyťažil ten copper.
Jaj. Tak som to zastavil. Kámo, tam bola akasi, tyve, taký tunel, tyve. Kámo, ja nemám krafčák, vole. On je hore až. Až. Tam som si musel dať limit. Proste tam. A môže dať vypáliť to z cobblestone zatiaľ. Cobblestone. Ty by, Hej, choď. Aby sme to mali rýchlejšie. a ty by si mohol, vole, zatiaľ to robiť, kým ja ťažím ďalší. Počkaj, naťažím stav. Ďalšie Ešte uhlie. asi sem. Neznášam uhlie, lebo tyve, toľko uhlia tu je vždycky a V pohode, len vždycky je toho tam milión, takže neviem to povedať. neznášam. OK, toto tu dám, schody a už asi nikde nemusím. A vlastne hej, musím sem a všade inde. Koľko tu je uhlia? Kade si ja musím, kámo, tu sú práve tie na hovno stolmy, proste. To je žila, kámo, uhlia. To čo je? Ach jo. No, už sa mi aj tyve krompáč kapal, keby som to vyťažil. Kámo, ne, vole. Ja ok. si musím ísť vykraftiť proste kamene sem niekde naťažiť a... Ti dám? Koľko? Tak daj sem. Dík. 14, neviem či to vystačí, ale asi hej. Ja ešte pôjdem vyťažiť, len ja nemám môj krompáč. Tak... Krafčák ide. Čakaj, som je v České taký krompáč. Dobre, idem dať do či vypaliť ten cobblestone zatiaľ. Mám 9 týchto, takže no dúfam, že to postačí, len sa bojím, že nie. Potom tam musím ešte tú strechu trošku vyťažiť. No teraz vravím, že musím tú strechu ešte trošku... Kamo, to je kejvka. Kejvka. Tak. Do prdele! Máš kamene ešte? Aha, nemáš asi. Mám, Ja vlastne ešte toto ťažíš. Aha, ale ako sa teraz dostaneš dole? akože Či dole. hore? Hore myslím, nie dole. Normálne. Mám s sebou krafčák. To vystačí jeden stone. Ale tie stony by som nedal zase úplne dolu, že tvoje... Ale niekde po teltu, kde si ty. Ja som to raz urobil, kámo, že som dal opäť dole do báne mojej, kámo. Na mojom svete. Som nikdy nedohral Minecraft. No, akože, ak nepočítame kreatív, čo určite nie, tak ja tiež nie. Iba ak kreatív. Že v kreatíve som dohral, ale proste Minecraft nikdy. Survival. Len pyšný na seba, kámo, keď to dohrám, ty. No, ak vôbec to dohráme to. To je môj cieľ, herný. No, ale kámo, zase Dobre, počkaj, ja neviem, či to musím robiť zase úplne dolu, pretože... Niekam vieš, čo urobím? Ak máš také kamene, tak daj sem. A čakaj, neťaž už, hej. Iba 23. No, to stačí. Ok, dík, čakaj. Tak, a tu urobím ako keby... Kam to taká hodina? Kam takí zombíci bľakajú. Počujem tiež. A tu je zasa ty vole žilák. Ja neviem. Kam počkaj, ak to mám urobiť, ty vole? Aha, viem ako. No vieš čo? A teraz už neťaž nič, hej. No, tam môžeš ťažiť do boku, ale do dola neťaž nič. Dobre, musia tu bľakať. Zombíci. Kam to čo bolo, ne tak že... Ale to aká žila, ty vole, 500 metrová? To čo, ono to... Ja neviem. Tak, a teraz musím, kámo, tak toto vyťažiť. A to vyťažím tak, aby som už nemusel dávať žiadne schody. Aby sme tam mohli výjsť. To z boku daj, Ja som dal takto. no tak, aj tak. A to je fajné dosť. Takže ľudia, koniec videa sa bohužiaľ nenatočil, takže to budem musieť urobiť takto. Ja sa spoločne s vami aj so Slinčom lúčim a z prvého dielu zatiaľ čus.